Laktionov. Stále Laktionov, už je v pokutovom území, jeho prudký strieľaný center na bližšej žrdi. Ima Rajšovo priťuknutie, ale je tam aj Masaryk, ktorý sa nebojí aj medzi troch hráčov vyviezť loptu, ale robí chybu De Petris a Rehákov prvý zákrok. A zvádza teraz tuhé súboje proti De Petrisovi a sleduje Horvatov. Únik, ktorý sa už tlačí do pokutového územia. Horvát, 20. minúta, 1-0. Sledujeme ale teraz Gimaraešov rozohrávku a center do pokutového územia s takmer vyrovnávajúcim gólom. Loktionov. Loktionov pripravuje si loptu na strel. Loktionov. Kupčík. Šlosárová, dobrá prihrávka, ale tam bude Trnovský. Hráča bratislavského Bčka, a teda toho slovanistického. Na druhej strane Hannes a fantastický Rehák. Rehák. Šlosár. Stratil loptu a pozor na útočný výpad Gimaraeša. Linková hĺbková prihrávka. Hannes si ju preberie v pokutovom území. Aj odcentruje. Akosta fantasticky sa teraz vrhol. Pozor na ďalšiu chybu, ktorú urobil tentokrát Svetlík. Fantastický Trnovský. Ešte chcel hrať aj Klimpl. Veľmi náročná úloha aj pre striedajúceho Tibora Slebodníka. Až teraz Loktionov iba na pár sekúnd dovolí svojmu celku si odpočinúť. Ďalšia nebezpečná strela. Rimarenko. Rimarenko oblúčik. Bez problémov Rehák. Skôr viac než menej rozhodnuté o tom, že postúpi ďalej. No a pozor. Najlepší strelec domácich Peter Mazáň a jeho zakončenie, ktoré napokon bude Slebodníkov výpad po ľavej strane. Následne aj center do pokutového územia a ďalšia. Nie príliš razantná strela, tentokrát od Martina Rimarenka. V 7. či druhý celok na ceste do 5. kola. Loktionov pád v pokutovom území a píska sa penalta. Záver 71. minúty priniesol zaujímavú situáciu v pokutovom. Teraz môže Pohroniu priblížiť 5. kolo Slovnaft Cupu. Mazaň versus Trnovský. Trnovský chytá po dorážke. Rovnako tak nedáva gól. Tak zrejme Mazaňovi nebolo dopriaté. Realizoval autové vhadzovanie, mohol byť hrdinom dnešného zápasu. A ešte ním aj byť môže, pretože teraz vymyslel výbornú prihrávku na Jordana Jokela, ktorú opäť kryje Trnovský. Rimarenko. Hannes versus Rehák. Hannes! Stále Loktionov, Jokel. Jokel pripravuje si to na lavačku. Jokel na zadnú žrť, výborný Trnovský aj v 86. minúte. Domáci majú čas, môžu sa s loptou hrať samozrejme pri rohovej zastávke, ale nemôžu nič riskovať. Prudký strieľaný center pred Trnovského, lopta zostáva v hre. Ešte Jokel napadal